Pod horou čierne psíča breše. Hej, pod horou čierne psíča breše. Juhu, susedovie mará, nerádo so češe. Juhu, susedovie mará, nerádo sa češe. Tak to by bola na úvod improvizovaná pesnička, lebo dnes to budú hudobné hračky. Hračky. Predtým, než začneme, tak by som chcela zodpovedať na jednu otázku, ktorú som od vás dostala. A tá sa týka času. Odkiaľ beriem čas na výrobu týchto hračiek pre bábätko? Nemám ten čas. Nemám ho vôbec a hračky vyrábam buď večer pod čelovkou, alebo pri mojej Grétke. Ako ich vyrábam, tie hračky, tak ich ukazujem, ako hračka konkrétna vzniká. A keď budete vyrábať hračky pri dieťatku, tak dieťatko si uvedomí, že vlastne tá hračka je od vás, viacej si tú hračku bude vážiť a počase neskôr si uvedomí takisto aj to, že nie všetko sa dá kúpiť v obchode, že častokrát tie najkrajšie veci si môžeme vyrobiť doma. Čo sa týka hudby, tak vy ako rodič nemusíte byť žiaden muzikálový spevák. Stačí, ak pri tejto hre sa budete s deťmi zabávať. To u detí najviac zaboduje. Deti nepoznajú dospelácky svet, pre ne je hra najviac prirodzená. Takže prosto jednoducho chytíte do ruky hociakú rovničku a len sa zabávajte. O to ide. Tak sa teda nebojme s deťmi hrať. A čo všetko patrí do hudobných hračiek? Čokoľvek, čo šuští, chraští, čokoľvek, čo má rovničku. A v mojich videách predchádzajúcich nájdete ďalšie hračky, na ktorých sa rovničky nachádzajú. Link vám nechám dole pod videom, alebo tuto niekde hore sa zjaví. A teraz už poďme na konkrétne hračky, ktoré mám tu dnes pre vás pripravené. Hračky. Keďže sme začali rovničkami, tak budem s nimi aj pokračovať. Na takýto drevený krúžok som pripevnila veľmi pevne rovničku, aby ju dieťatko nespapalo. Alebo potom aj gumičky do vlasov som využila, na ktoré som tiež dala takéto zvončeky, takisto rovničky. Alebo tu máme ešte brmbolec, na ktorom je takisto rovnička. A jeden taký úplne že skvelý typ balóny, do ktorých môžete vôpkať kadejakú rovničku. Nemusí to byť len rovnička. Môžete tam dať aj hrášok, fazulku, kamienky a bude to takisto pekne vyhrávať. Čo sa týka takýchto hrajúcich balónov, tak rolnička sa veľmi ťažko do balóna dáva, pozor, aby nepraskol a veľa ho nenafúkajte, lebo dieťa balón stláča a mohlo by ho prasknúť. Fazulku, hrášok, kamienky alebo rolničky môžete dať aj do obalov z čokoládových vajíčok. Alebo tam rýžu môžete nasypať. A rýža je práve tu. Takisto máme k dispozícii aj všelijaké nádoby, ktoré už nepotrebujeme. Nemusíme ich hneď vyhadzovať. Napríklad tuto mám nejakú nádobu z krému. Oblepila som ju lepiacou páskou a pod ňou je farebný papier, aby to bolo krajšie. A vnútri, čo som tuto dala? Gombičky. Tuto mám ďalšiu nádobu z detského krému, na ktorom je tiež lepiaca páska a farebný papier. A tu na túto nádobu používame ako bubienok. Môžeme si zabúchať aj varyškou a môžeme robiť kadejaké rytmické hry. Hračky. Rytmické hry majú deti tiež veľmi rady. A dieťa sa učí rytmus už od malička. Môžeme do tohto spievať hociakú pesničku, ako som to urobila na začiatku tohto vlogu. Alebo môžeme recitovať básničku. Fiu, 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 vlci na nás viu. Bau, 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 veľa kvitne, peku, pau. Alebo môžeme vyťukávať meno dieťatka. Grétka, Grétka, ako sa máš? Grétka, Grétka, dobre sa máš.
Mám. Hračky. Inak, ak náhodou nepoznáte veľa pesničiek, najlepšie sú tie ľudové od malička, tak si kúpte spevníky. Ja som si kúpila spevníky ľudových pesničiek, takých detských, detskejších pesničiek, asi 4. Listujeme v nich s Gretkou do nekonečna, čiže mám pesničky, zoznam piesní stále po ruke a je ich tam neúrekom. Veľmi dôležité, čo sa týka hudby, je, aby dieťa počúvalo rôzne hudobné žánre, teda samozrejme vhodné jeho veku, a veľmi sa osvedčila už od maličkého bábetka a dokonca aj bábetko, keď je v brúšku, vážna hudba, Mozart, Beethoven. Na internete nájdete rôzne. Vážnu hudbu si dieťa môže obľúbiť aj pomocou bábok, takýchto plošných bábok. Už si stačí vymyslieť len paraván. Ja som použila takýto paraván, je to antirefluxný vankúšik, ktorý sme vôbec nevyužili, ale hodil sa nám na bábkové divadlo. Hračky. Ešte jednu takú rolničkovú vychytávku som pre Gretku vymyslela. Sú to takéto ponožky, hravé ponožky, na ktorých sú pripevnené takisto rolničky. Keďže sa nám v poslednej dobe stalo, že máme nejaké vriedky na nôžkach, tak pri prebalovaní si ich Gretka tie nôžky škrapka, a to sme nechceli, tak jej vždycky na ručky dám takto tieto ponožky a ona sa pri tom veľmi zabáva. Vyhráva na nich a už si nôžky neškrapka. V minulom videu som vyrábala takéhoto slimáčika, alebo keď sa rozbalí, tak je to dážďovka, hadík, a pripevnila som na ňu jednu rolničku, tu som pripevnila potom neskôr ďalšiu, lebo rolničky sa jej páčia najviac, a takisto to môže byť takáto hudobná hračka. Na škatuľu som nakreslila a vystrihla z nej motýľa. Z oboch strán som ho oblepila farebným papierom. Celého motýľa som obsypala flitrami a oblepila lepiacou páskou. V tých veľkých krúžkoch sa nachádza ryža. Prebytočnú lepiacú pásku som odstrihla a okraj motýla som oblepila malou lepiacou páskou, aby to bolo bezpečné. Do vnútorných otvorov som bezpečne uviazala veselé rolničky. Nezabudnite vnútorné okraje malých krúžkov oblepiť taktiež malou lepiacou páskou, aby z nich flitre nevypadli. Keďže je motýl veľkých rozmerov a pre dieťa môže byť ťažké uchopiť ho, tak som z jedného otvoru vyhodila flitre a namiesto nich som dala bavlnku, aby bolo pre dieťa ľahšie chytiť motýľa do ruky. Ak by bol motýl pre bábätko veľký, môžete si z neho vyrobiť aj takéto hrajúce hudobné kartičky, ktoré si môžete zavesiť na hrazdičku. No a aby toho nebolo málo, tých rolničiek, tak som vymyslela ešte tu na hore, nado mnou je balónová hracia reťaz. Ej, zalužické poľo s rúžami okolo. Ej, zalužické poľo s rúžami okolo. Ej, nehodno ku mne prísť. Ej, nehodno ku mne prísť. Ej, nehodno, nehodno, pocešenie mojo. Tak to by bolo na dnes všetko, čo sa týka hudobných hračiek. Ak sa vám toto video páčilo a moje vlastnoručne vyrobené hračky alebo tipy na hry s deťmi, budem rada, ak mi dáte odber alebo like k tomuto videu, a ak mi napíšete zaujímavý komentár alebo nejakú otázku k týmto hračkám, tak ja v nasledujúcom videu ju veľmi rada zodpoviem. Ahojte, pekný deň. Ej, nehodno ku mne prísť. Ej, nehodno ku mne prísť. Ej, nehodno, nehodno, pocešenie mojo.